Dievča, neblázni, veď mínus krát mínus je čo? Povedal si, že mi pomôžeš s matikou, nie že budeš robiť zo mňa blbce. Nie, že robiť nemusím, robíš ho zo seba sama. Videla správne. X pred zátvorkou, plus krát mínus rovná sa mínus. Dobre, veď ja len skúšam. Mám ťa vystriedať. Nie, sľúbil som Grete, že jej sestru zvládnem sám. No ale, ja by som jej mohol... Čo, zaplatiť lepšie doučovanie? Hnevá sa na mňa. Nie, ja sa na vás nehnevám, len nechápem, že prečo okolo toho treba robiť také tajnosti. Aby chlapcom nebolo ľúto, že ja som po Olge zdedil toľký majetok a oni nič. Chlapcom? Myslíte môjho otca, čo nevie, ako sa volá, a Hrdličku, čo vás uráža, kade chodí? A Hrdlička ma už nemá ako uraziť. Hovorím ti, to je len hra. Ticho. Tak hráte sa, alebo počítame? Počítate. Už nebudem rušiť. Ale inak zlatý detko. Celkom ako môj. Máš detka? Umrel. Rovnako ako mama. Ostala mi len otrasná sestra. A mne otrasný foter. Tiež nemáš mamu? Tiež nemám mamu. Takže ti tiež nemá kto navariť. Z tých kebuzín, čo navarí moja sestra, sa mi chce umrieť. Si hladná? Ako vlk.